Takže moje indície zní klbko. Znamená to teda, že tvorí to klbko viac jedincov? Nemusí, nie. To jsou se lavina a lyžary? Vaša práca súvisí s umením? Áno. Áno. Poďte ďalej. Vyzerá, že došla lučnica hore bez. Je to zabávač? Nie. Čiže dá sa povedať, že vlastne nudí ľudí, hej? Je to muzikant, hudobník. Je to muzikant. Je to gitara? Áno. Tak je to šestrunová gitara? Áno. A hráli sme nedávno spolu? Hej. Incognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.